Pred pár dňami sme uverejnili komentár Eduarda Chmelára, v ktorom žiadal Ministerstvo kultúry, aby sa zaoberalo múzeum Jozefa Maximiliana Petzvala a zvážilo jeho zatvorenie kvôli konsolidácii. Netrvalo dlho a očakávaný odpor sa stretol s pochopením ministerky Martiny Šimkovičovej, ktorá priznala, že sa jednalo o unáhlené rozhodnutie, ktoré po rokovaniach okamžite napravila. A môže s radosťou oznámiť, že múzeum bude aj naďalej fungovať. Tak ako doteraz. Tu treba vyzdvihnúť okamžitú reakciu ministerky Šimkovičovej, ktorá chybu priznala a sama si je vedomá, že nemôže mať vedomosť o každom možnom zavretí múzea podobného významu. Hneď ako sa to dozvedela požiadavku napravila. Teraz si skúste predstaviť podobnú požiadavku, keď bol vo vláde Igor Matovič, Eduard Heger či Ľudový Dódor. Myslíte si, že by takisto vyhovel? Na druhej strane treba uznať, že by ministerka ako proslovenská išla sama proti sebe a to si nemôže dovoliť, pokiaľ tak aj naďalej chce vystupovať. Sama si je vedomá, že náklady na chod a zamestnanie jednej osoby nejako neovplyvnia ministerstvo kultúry po finančnej stránke. Urobila som maximum pre nápravu a múzeum Jozefa Maximiliána pezvala v Spišskej Belej otvorí opäť svoje brány pre návštevníkom. Po intenzívnych rokovaniach medzi Slovenským technickým múzeom, mestom Spišská Belá a ministerstvom kultúry sa nám podarilo nešťastné rozhodnutie o zatvorení múzea zvrátiť. S potešením preto oznamujem, že múzeum Jozefa Maximiliána Pecvala v Spišskej Belej bude opäť sprístupnené pre širokú verejnosť od útorka 3. decembra 2024. Som rada, že múzeum v Spišskej Belej bude naďalej miestom poznania, kultúry a spomienky na významného rodáka Jozefa Maximiliána Pecvala. Zároveň by som sa rada vyjadrila k spôsobu, akým o vzniknutej situácii informovali médiá. Zaráža ma, ako rýchlo si niekto dokáže spojiť každé kontroverzné rozhodnutie priamo s ministerkou kultúry. Z každej strany sa na mňa valili reakcie plné obviňovania a kritiky, bez akéhokoľvek overenia si faktov. My na Ministerstve kultúry sa pritom každý deň snažíme riešiť výzvy, ktoré zo sebou prináša zložitá finančná a spoločenská situácia. Takéto bezohľadné útoky považujem za marenie snahy chrániť a rozvíjať slovenské kultúrne dedičstvo. Dnes je v móde odsudzovať bez toho, aby sme sa obťažovali zistiť pravdu. Pravda je v tomto prípade taká, že toto rozhodnutie bolo v rukách pani riaditeľky Slovenského technického múzea. Konsolidácia však nesmie byť výhovorkou na takéto necitlivé a nepremyslené rozhodnutia, akým sa ukázalo byť rozhodnutie riaditeľky Šulovej zatvoriť expozíciu v Spišskej Belej. Pripomeňme, že za tým, aby sa zachovalo dané múzeum, dosť agitoval aj Eduard Chmelár, ktorý bol zhrozený z toho, čo sa chystá a sám bol ochotný obetovať jeden víkend v mesiaci na to, aby sa múzeum zachovalo. Výzva ministerstvu kultúry Som pobúrený informáciou, že jedno z najoriginálnejších múzeí na Slovensku, rodný dom Jozefa Maximiliána Petzvala v Spiškej Belej, po 60 rokoch svojej činnosti končí. Ministerstvo kultúry to zdôvodňuje potrebou konsolidácie a Slovenské technické múzeum zasa príkazom ušetriť 10% mzdových nákladov. Múzeum Jozefa Maximiliána Petzvala nie je hociaké múzeum. Je to unikát, ktorý malých i veľkých zaujímavou formou zoznámi so s dejinami fotografie. Má jedinečnú zbierku fotoaparátov od najstarších až po digitálne. Samotný profesor Petzval bol jedným z najvýznamnejších vynálezcov 19. storočia. Venoval sa najmä optike, pričom jeho vynález objektívou má svetový význam. Objektív, ktorý skonštruoval v roku 1840, umožnil 16 násobne vyššiu priepustnosť svetla, čím sa extrémne skrátila expozícia fotografickej platne. Aby som to vysvetlil polopatisticky za to, že vaše odfotografovanie netrvá 30 minút, počas ktorých ste sa nesmeli pohnúť, ale iba niekoľko zlomkov sekundy stlačením spúšte, vďačíte práve Spišskému rodákovi Petzvalovi. Preto považujeme profesora Viedenskej univerzity Jozefa Maximiliána Petzvala za zakladateľa modernej fotografie. Na Slovensku máte desiatky malých múzeí, do ktorých nikto nechodí, lebo sú nudné a všetky na jedno kopito ale ministerstvo kultúry si vyberie na likvidáciu práve také, ktoré je jedinečné, ktoré má vysokú návštevnosť a ktoré by nám mohli závidieť v celej Európe. Tak ako tomu mám rozumieť? Je to varý dôsledok toho, že slovenská kultúra má byť slovenská a žiadna iná a nejaký pondiatý spišský nemec svetového formátu do tejto zápecníckej nacionalistickej definície nespadá. Ministerstvo ruší kultúrne ústanovizne, ako by to boli pivnice na zemiaky, byrokratickými rozhodnutiami bez zhodnotenia osobitného významu inštitúcie. Príkaz znel jasne. Zoškrtať 10% bez ohľadu na kultúrnu hodnotu múzea a historickej budovy ako takej. Vedich je tam len 6 tisíc harantov a primátor je aj tak za kresťansko-demokratické hnutie, tak nech si tam otvoria piváreň a pizériu. Čo za nekultúrne hovedá môžu takto uvažovať? Len sa prosím, neoháňajte mzdovými nákladmi. Pod touto položkou máte na mysli jeden, slovom jednu zamestnankyňu, inak veľmi milú, ochotnú a erudovanú pani, ktorá tam už 21 rokov robí správkyňu, sprievodkyňu, sekretárku a upratovačku v jednom. Nevyhovárajte sa, že toto je problém. Znížili ste v rámci tej vašej konsolidácie daň z dividend, tak nech sa vám na to múzeum z vďaky poskladajú vaši bohatí sponzory. Ale aby som bol konštruktívny. Ak je problém len v mzde pre jednu osobu, ak ste pochovali múzeum pre takýto hlúpy byrokratický dôvod, tak sa zavezujem, že ak to múzeum uchováte, tak raz do mesiaca prídem na víkend robiť sprievodcu múzeum zadarmo. S komplet výkladom dejín fotografie. Dúfam, že sa ku mne pridajú aj iní načenci tohto múzea. A teraz sa na tom ministerstve ukážte, akí ste ochrancovia slovenskej kultúry.